Viazali, neposlúchali šerky. Pozri, oni viazali. A viazeme, nestrašíme. Ale máme jednu úlohu, a to je touto čarovnou mojou vytvorskú palicou. Odčarujem. Čo mi na to? Oni sú zviazaní v rozličách ako barákové časové. Takže nemusíte sa báť, nebudú vás zle robiť. Ale ja som sa tak rozhodol, že keď na 3-4 zakričíme čerti, tak budeme takí dobrí, že ich vám nebudú nič zle robiť a budú sa nehať hladkať, škrapkať a fotiť. Tak ako byle deti, pustíme ich? Tak zakričíme spolu na 3-4 čerti, dobre? Áno! 3, 4, 3! Krásne, môžeme si zatrieskať, že sme teda uvodili všetko. Ďakujem. A teraz, všetci môžu povedať na schodí, ale predávam, ak niekoho poriadne vylakáte. A ostatné dobré detičky, príďte vyššie a poďte si pre balíček. Poslúchal si? Áno. Tak môžeš si ísť pre balíček. No. Mi daj ruku, hlavne druhú.